Dobré ráno páni, dobré ráno vážení pedagógovia, milí športovci, vítam vás na krajskom finále futsalu stredných škôl Trnavského kraja. Toto podujatie pre vás pripravila Okresná rada SAŠ na Slovensku, Krajská rada SAŠ, ďalej Krajský školský úrad je tu a samozrejme Trnavský samosprávny kraj, za ktorý tu vítam pána Malenára. Za Krajskú radu SAŠ pána Javorku a odovzdávam teraz slovo predstaviteľovi Krajského školského úradu. Celé pre stredoškolákov považoval za zahájené. Veľa zdaru. Ďakujem, to bol pán Grajcar z Krajského školského úradu. Ja ešte chcem pripomenúť, že partnerom tohto podujatia je firma Legia, je to vlastne Legia Cup. Dobre, čo prídem takto. Dobre, dobre. Čože? Dve minúty. Nepokazím. No, to je ona. Ale poďme dvoj. Pekne. Rovno tu stav. Rozhodca tu rovno stav. Je tam, je tam, je tam. Nevadí. Poď, Jano, poď! Pozri sa! Majstrovstvá kraja vo futsale stredných škôl. Úroveň bola veľmi dobrá, sme radi, že nedošlo k žiadnemu úrazu. Takže by sme pristúpili k vyhodnoteniu. Najskôr vyhodnotíme, najlepší strelec sa stal Tomáš Hlavna. Pokračujem, aby si prišiel presiať. Najlepším bránkárom majstrovstva kraja bol Alex Borbeli. A najlepším hráčom sa stal Martin Smiežička. Zo 7 družstiev, ktoré bojovali o majstra okresu, na 3. mieste sa umiestnilo gymnázium Piera de Coubertina Piešťany.
Na druhom mieste skončilo športové gymnázium s vyučovacím jazykom maďarským Dunajská Streda. A prvé miesto získalo športové gymnázium Jozefa Herdu Trnava.